Nemecké či zlaté? A jedno aj druhé malo svoje opodstatnenie. Obec totiž založili nemeckí baníci, ktorí tu ťažili zlato. Vtedy dokonca verili, že tam raz bude stáť veľké mesto. Dnes sú bane zatopené a ľudí živia úplne iné remeslá. Kedysi mala mestské práva a bola rovnako významná ako Bojnice či Prievidza. Preslávila ju najmä ťažba zlata. Reč je o obci Nitrianske Pravno. Sa predtým volalo Zlaté Pravno, pretože v Pravne sa práve spracovávalo zlato, ktoré sa ťažilo v blízkej Chvojnici. Vzácnikov ťažili v okolí niekoľko storočí a dedina mala veľkú budúcnosť. Zásob zlata ale bolo čoraz menej. Tie bane boli uzatvorené, boli údajne zatopené vodou, uzatvárané vchody a bolo to kvôli tomu teda, že tá ťažba zlata bola nerentabilná, ale pri súčasných technológiách možno za pár rokov sa tieto bane znova otvoria. Rast dediny významne ovplyvnili práve nemeckí osadníci, ktorí sem prišli ťažiť zlato. Vidno na niektorých domoch tú pôvodnú architektúru nemeckú a vlastne aj toto veľké námestie, jedno z najväčších renesančných námestí na Slovensku, založili Nemci. Turisti, ktorí túto dedinu navštívia, si tu môžu pozrieť viacero kultúrnych pamiatok. Jednou z nich je aj táto kalvária. Je výnimočná tým, že má 27 objektov. V dedine možno nájsť viacero unikátnych stavieb. Tento dom, v ktorom sídli aj múzeum, má viac ako 500 rokov. Mimoriadnu historickú hodnotu má aj táto stavba. 1873 bol postavený, ale má zachovaný interiér v úplne pôvodnom stave. Za záchranu tohto domu získal keramikár Rastislav Haroník prestížnu cenu Europa Nostra. Zriadil tu nielen svoj ateliér, ale aj súkromné múzeum. Tu sa varilo. Čierna kuchyňa je kuchyňa ešte stredovekého typu, kde sa varilo na otvorenom ohni. Pri návšteve Nitrianskeho Pravna môžete spojiť históriu so športom. Stačí, keď vystúpite na kopec Vyšehrad. Na Vyšehrade bolo Slovanské hradisko. Traduje sa historka, že by tam mohol byť pochovaný aj svätý Metod. Pavol Čertík, televízia Joj. V Taliansku dnes štrajkoval letiskový personál z obáv pred prepúšťaním. V halách uviazli stovky cestujúcich, ktorí neodleteli podľa plánu tam, kam chceli. O desiatkách zrušení